Pekné popoludne všetkým, ktorí sa pripájate na náš dnešný webinár. Ďakujeme pekne za trpezlivosť a veríme, že ste to zvládli dnes sa dostať domov a ďakujeme, že ste sa rozhodli sa pridať na tento webinár aj napriek krásnemu počasiu, ktoré je dneska. Takže pomaličky sa nám pripájate. A ja medzi tým by som chcel veľmi pekne privítať tu na našom dnešnom webinári zástupcov Fondu na podporu vzdelávania a konkrétne teda pána riaditeľa Igora Hianika. Dobrý deň. Pekný deň A prajem všetkým. jeho kolegynku z komunikačného oddelenia pani Danielu Kasakovú. Takže aj vám pekné popoludne želám. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Takže pripravili sme si pre vás tento dnešný webinár, aby sme vám možno pozdielali aj nejaké možnosti financovania, ktoré máte tu na Slovensku, pokiaľ uvažujete nad štúdiom v zahraničí. Takže máme tu pre vás pripravenú takú krátku prezentáciu. Prvne, než začneme, možno nám len napíšte do chatu, alebo je tu časť, že Q&A, a len nám napíšte, pozdravte nás, že či všetko počujete v poriadku, či sa aj s vami teda počujeme. A samozrejme máte potom možnosť počas prezentácie alebo aj na jej konci klásť otázky, ktoré vás vlastne budú v rámci tejto problematiky zaujímať a my sa vynasnažíme vám na ne odpovedať. Takže máme tu už od Oskara, ďakujem, chat je vypnutý, áno, ale vlastne máme tu Q&A a spojenie v poriadku. Výborne, ďakujeme pekne aj Peťovi, aj Marekovi, aj Maťke, aj Oskarovi, že nám to takto potvrdili. Takže, pán riaditeľ, nech sa páči, môžete nám teda povedať o super príležitostiach, ktoré fond ponúka pre našich študentov, ktorí sa zaujímajú o študentskú pôžičku a potenciálny štúdium v zahraničí. Dobre, všetkým prajem pekný deň. Ak teda dovolíte, ja som už nazdielal taký úvodný slajd našej krátkej prezentácii. Budeme sa možno, že skôr snažiť veľmi krátko a stručne povedať to takéto gro, čo je fond, prečo sme tu, ako vám vieme pomôcť a ako s vami možno, že vieme niektorými vecami prejsť. No a samozrejme, že potom taká tá hlavná časť by mohla byť venovaná hlavne vašim otázkam, ktoré sú konkrétne, či už priamo na nejaké vaše požiadavky alebo nejaké situácie, takže aby to nebolo také, že teoretické, ale aby to naozaj zodpovedalo aj tým vašim očakávaniam, tak potom by som asi tú väčšiu časť venoval otázkam a odpovediam. Sme tu, aby sme vám v maximálnej miere vedeli poskytnúť informácie, ktoré by vám vedeli sa pomôcť či už rozhodnúť, alebo potom už pri štúdiu aj zvládnuť nejaké situácie. Fond na podporu vzdelávania je zriadený zo zákona. Ja som ináč veľmi rád, že takto prvýkrát verejne vieme prezentovať aj ako keby nový vizuál alebo identitu, kde máme v logu sovičku. Preto keď prídete na náš web, je tam ešte stará grafika alebo identita, tak aby vás to nemýlilo. Ale teda sme fond, sme zriadení zo zákona, musíme sa riadiť samozrejme zákonmi a zásadami Slovenskej republiky, sme kontrolovaní, v zásade sme, by som povedal, že aj vážna inštitúcia, ale snažíme sa komunikáciu nastaviť tak, aby bola práve bližšie ku vám, aby bola zrozumiteľná. A keď máte problém s pochopením zákona, ktorý je možno aj v niektorých častiach ťažko napísaný, tak sa netreba bať pýtať. Sme tu na to, aby sme vám pomohli, vysvetlili a sprevádzali vás potom celým tým procesom od získavania pôžičky až po jej vyplatenie a potom splácanie. Ak by som teda mohol pokračovať ďalej, tak takým tým najdôležitejším faktorom sú naši klienti a v tomto prípade ste to vy, študenti. Veľakrát, keď sme mali rôzne diskusie so študentmi, tak niektorí o nás vôbec nevedeli. Niektorí vedeli len základné informácie, že sme tu a poskytujeme pôžičku, ale napríklad nevedeli si predstaviť, na čo takú pôžičku môžu využiť.
Ja chcem povedať, že naše pôžičky, a hlavne aj pre študentov, sú bezúčelové, takže my vlastne ani od vás nezískavame informácie, ani nám ich nedeklarujete, ani nejako nedokladujete, na čo peniaze od nás využijete. Samozrejme, že tým, že sme zriadení zo zákona, máme podporovať vzdelanie, tak by vám naozaj mali pomôcť k tomu, aby ste sa k tomu zelenému dostali, aby ste ho zvládli, aby ste sa mohli sústrediť na študovanie a možno si prekryli nejaké obdobie, že nemusíte mať brigádu, alebo proste, aby ste si mohli dovoliť kúpiť nejaké pomôcky, kúpiť si kurzy, zabezpečiť si ubytovanie a rôzne veci. My aj na našom novom webe, ktorý chystáme spustiť ešte pred letom, sa budeme hlavne venovať aj k rôznym takým príbehom študentom, na čo všetko im tá pôžička pomohla, čo s ňou vyriešili, čiže vlastne inšpirovať aj ďalších potenciálnych našich klientov a študentov k tomu, na čo tie peniaze môžu samozrejme využiť a hlavne tak, aby boli využité racionálne, pretože je to do budúcna pre vás záväzok. Aby som už možno prešiel hneď tak priamo, že aký produkt ponúkame, tak my sme si tu vybrali samozrejme, že pre študentov ponúkame také dva základné produkty. Jeden je klasická študentská pôžička, ja to tak trošku zjednodušene poviem, a potom je excelentná, čo znamená, že je to na štúdium hlavne v zahraničí. Na Slovensku takúto vysokú školu bohužiaľ nemáme. Musí byť registrovaná alebo uznávaná v 3 nezávislých hodnotiacich systémoch svetových a musí sa vysoká škola umiestniť v top 500 rebríčku. My tieto linky máme samozrejme na webe, vieme ich vám aj poskytnúť. Ak sa čo i len vaša škola nachádza v jednom v tom zozname z tých 3, vtedy máte nárok aj na excelentnú pôžičku. Keď si pozrete, tá pôžička je 20 až 40 tisíc. My sme ju vo fonde tento rok prehodnotili tak, aby spĺňala požiadavky, aby sa vedelo z toho zaplatiť napríklad školné, pretože uvedomujeme si, že naozaj, či je to Oxford, Harvard, Berkeley alebo proste akékoľvek univerzity, tak naozaj tie školné sú tam vysoké. Potom tu máme klasickú študentskú pôžičku, tá je do 7,5 tisíca. Aj túto pôžičku si viete zobrať nie len na štúdium na slovenských vysokých školách, ale aj na zahraničných. Ja potom neskôr poviem také hlavné rozdiely, okrem tej ceny, hej, tá je samozrejmá, ale teda sú tam potom aj nejaké dokladovanie a limity, koľko máme my peňazí na ktorý produkt a tak ďalej. Keď si ale pozriete, tak tie základné parametre, je tam 4% ročný úrok. Tým, že sme zriadení zo zákona a naša činnosť by mala byť vo verejnom záujme, čiže nie je nejaký biznisový pohľad, tak náš zákon nám jasne hovorí, že ako máme vyrátať percento úroku. Samozrejme, že máme sa riadiť Centrálnou európskou bankou, ale aj dnešná situácia je taká, že keby sme to vypočítali podľa toho, tak tie percentá budú okolo 7, 8, 9%, ale náš zákon hovorí, že náš percentuálne úročenie nesmie byť vyššie ako 4%, čiže nad 4% sa fond nikdy nemôže dostať. Tá doba splatnosti je minimálne 5 rokov, maximálne 10 rokov. V odôvodnených prípadoch na žiadosť klienta Rada fondu môže rozhodnúť až na 20 rokov. Keď si pozrete, tak samozrejme tie pôžičky sú bezúčelové. Jediná výnimka je pri excelentných vysokých školách. Aj to iba pri produkte, keď by ste si pýtali viac ako 20 000, čiže 30-40, tak vtedy je to účelová, ale na štipendium. To znamená, že minimálne polovica z tej pôžičky musí byť z vašej strany deklarovaná nejakou faktúrou alebo nejakým poukazom, že ste z toho uhradili školné, a to školné musí predstavovať, alebo tá úhrada musí predstavovať minimálne polovicu vašej pôžičky. Čiže napríklad vyžiadate si 25 000, už je to viac ako 20, to znamená, že minimálne 12 600 musí ísť na školné, vtedy môžete túto pôžičku dostať, nemusíte peniaze vrácať. Pozor, je to naozaj také, že my vám poskytneme pôžičku a vy ste povinní do 30 dní nám poslať doklad o tom, že ste to školné uhradili. Keď si pozriete ten dátum dole, 30.9.,
2024. My vždy do 31.8. musíme najneskôr zverejniť nové výzvy na nový akademický rok. Čo teda znamená, že na konci augusta sa dozviete presné pravidlá. Oni asi nebudú iné ako teraz, lebo už sú nastavené, ale môže sa stať z nejakých dôvodov, že sa niečo zmení. Teda my do konca augusta zverejníme pravidlá a zverejníme, koľko peňazí vieme alokovať na ktorý typ pôžičky. Čiže to je také najdôležitejšie. A potom povieme, že môžete nám posielať vaše žiadosti o pôžičku do 30.9.2024. Tých termínov na neskorších slajdoch sa ich ukážem, bude viac počas roka, ale napríklad excelentná pôžička máme prax, že sa vždy vyčerpá v tom prvom termíne a už na ďalšie termíny peniaze na tú excelentnú nezostanú. Tam tá alokácia nie je veľká, vysoká, hovoríme maximálne o nejakom 500 000, 700-600 tisíc, kdežto pri tých študentských pôžičkách tam je už alokácia zhruba 4 milióny, 5 miliónov, čiže tam tá šanca je o dosť väčšia. Ďalšia vec, taký rozdiel, keď si berete klasickú študentskú pôžičku, môžete študovať aj dennú alebo aj externú formu. Pri tých excelentných tam zo zákona je striktne povedané, že len denná forma štúdia. Ak sa teda presunieme ďalej, možno, že k nejakým výhodám, tak ako som hovoril, máme nízky úrok. Tá dôležitá informácia, pokým študujete, nesplácate danú pôžičku, sú tam odklady zo zákona, začnete ju splácať až po dovršení 2. stupňa vysokoškolského vzdelania. Čiže napríklad pokiaľ študujete na 1. stupni alebo na 2., tak sa vám táto pôžička je pozastavená, ani sa neúročí, proste čaká, pokým doštudujete. Tam je potom taká tá oznamovacia povinnosť. Vy nám musíte oznámiť, že ste zložili štátnu skúšku, ukončili ste vzdelanie a na základe toho sa ďalej postupuje. Ak to vy zanedbáte, my na to dojdeme kontrolou a vtedy sú tam zbytočné sankcie a za porušenie aj vyrúbené poplatky, zvýšený úrok. Prestáva to byť zaujímavé a zbytočne by sme vám znepríjemnili život. Čiže my sa aj proklientsky snažíme dopredu informovať klienta, že očakávame, že asi teraz skončíte, lebo máme o vás informácie, v ktorom ste ročníku a tak ďalej, ale je to vaša povinnosť. Ja som zámerne na tomto slajde, aby to bolo vidieť, lebo je síce pekné vám všetkým ponúknuť pôžičku, ale treba si uvedomiť, že je to naozaj veľký záväzok do budúcna. Pre nás je taký klient dobrý, ktorý tú pôžičku si zoberie, pomôže mu samozrejme, ale vie ju aj splácať, aby sme my nemuseli pristúpiť až k tomu, že ideme do nejakého vymáhania, exekúcie, lebo to sú veľmi nepríjemné veci a neradi by sme do takýchto situácií dostali študentov. Keď si pozriete, že ako to vychádza, keby ste si zobrali tú 7,5 tisícovú pôžičku, tak pri 10 rokoch, to maximálnej dĺžke, na mesačne budete platiť 75,93 €. Toto je, myslím si, veľmi zvládnutelná suma v dnešnej dobe a je to v poriadku. Keď si ale zoberiete tú excelentnú na 40 000, tak tá výška splátky je naozaj že vysoká. Čo ešte môžem, alebo tak chcel by som doplniť, vy si môžete študentskú pôžičku zobrať vždy, pokým ste študent, čiže študujete, to je základné pravidlo, že my buď z registra študentov si, pokiaľ študujete na Slovensku, to vieme, pokiaľ je to na zahraničí, tak nám musíte predložiť rôzne dokumenty, čiže musíte byť študent. Zákon hovorí, že maximálne si môžete zobrať 6-krát pôžičku, ako ste študent, čiže 6 akademických rokov, maximálne 1 v danom akademickom roku. Čiže keď si zoberiete, že napríklad niekto pôjde študovať do zahraničia a teraz si zoberie 40 000 pôžičku každý rok, tak je to 6x4, čo je skoro 250 000, ale aj tie splátky budú pomaly 1 600 € mesačne. Takže je to obrovský záväzok. My nie sme banka, ktorá by preverovala, že či máte nejaké príjmy. Nemáte, hej, my vám tú pôžičku dáme. Jediné, čo je potrebné, a to som aj tak písal, my tie pôžičky zabezpečujeme ručiteľom. A v tomto prípade je veľmi dôležité, veľa klientov od nás má práve že ručiteľa rodiča, starého rodiča, nejakého známeho. Už sa nám stalo taká úsmevná príhoda, že to bol farár,
ktorý vo svojej obci chcel podporiť, poviem, že študenta, aby naozaj šiel študovať, čiže ručil farár. Čiže naozaj tie príbehy sú rôzne, ale tú zodpovednosť potom za vás preberá ručiteľ. V prípade, že vy by ste nevedeli splácať, tak my to budeme vyžadovať od neho a on sa potom v prípade insolventnosti vie dostať do problému. Čiže výhoda zase fondu je, my vás nezapíšeme do registra dlhov alebo úverového registru, čiže banka, ak si niekedy budete pýtať hypotéku, nebude vedieť, že máte pôžičku od nás. Čiže z tohto pohľadu je to veľmi výhodné, ale treba mať naozaj aj tú mieru tej zodpovednosti, že už keď si zoberiem na krk nejakú pôžičku, tak treba byť tak zodpovedný, aby som ju vedel aj splácať. Čiže vieme pomôcť, vieme byť nápomocní, tie pravidlá na získanie tých peňazí sú podľa mňa pre študenta veľmi priaznivé. Fond, pokým má peniaze, tak v zásade tie pôžičky schváli, dá sa povedať, že všetkým. Je pravda, že posledný rok už začína byť väčší dopyt po pôžičkách, ako my máme peňazí. To ale znamená, že nastupujú také uprednostňujúce kritériá, ktoré sú uvedené v zákone a potom sa robí poradovník, komu tie peniaze dáme. Tam je aj napríklad prospechové priemer, hej, že či máte vážený priemer vášho štúdia do nejakej hranice. Sú tam všelijaké sociálne aspekty, napríklad môže byť niekto polosirota, sirota, môže byť v domácnosti, kde sú nezaopatrené deti a tak ďalej. Čiže naozaj my dbáme na to, aby sme podporili aj sociálne slabšie skupiny, čiže naozaj, aby tie peniaze išli tam, kto ich potrebuje a samozrejme aj nejaké iné veci, aj zdravotné alebo proste iné. Čiže sú tam aj nejaké ďalšie kritériá, ich niekoľko, máme ich na webe, vieme ich poskytnúť a v dnešnej dobe naozaj odporúčame každému klientovi, pokiaľ ich má, aby ich uviedol, pretože už začína byť väčší dopyt po pôžičkách, ako máme peňazí. Čiže naozaj by som dbal na tú mieru zodpovednosti, lebo reálne sa viete dostať peniazom veľmi ľahko. Ten posudzovací systém nie je taký náročný a striktný ako v banke, ale zase na druhej strane, keď doštudujete, tak sa očakáva, že budete mať nejaký príjem zo zamestnania, z brigády alebo z niečoho, aby ste nám vedeli tie peniaze vrátiť. Je to hlavne k tomu, aby sme my tie peniaze zase vedeli poskytnúť iným študentom, lebo my takto tie peniaze, my na tom nezarábame, my ich vlastne poskytujeme vždy ďalším a ďalším klientom. Ak by som teda ešte mohol ísť ďalej, iba veľmi názorne, že čo sa vlastne deje, aby ste si vyvedeli predstaviť, že keď si podáte žiadosť, kedy asi môžete očakávať, že vám cinknú peniaze na účte, keď to tak poviem ľudovo. Čiže my 31.8. zverejníme termín. Vždy fond musí minimálne mesiac alebo 30 dní zverejniť konkrétne podmienky a pravidlá na zberný termín, dovtedy sa zbierajú žiadosti. V tomto prípade u študentov je zo zákona prvý termín 39., čiže ten je vždy, ten určuje zákon. My sme si predbežne nastavili ďalšie termíny, vidíte, že 29.11. a 31.3. Tie dátumy sú aj tak, aby to vyšlo na pracovné dni, že nech to není víkend kvôli doručovaniu žiadosti, nech tam nenastane nejaká kolízia. Pre nás je dôležité ale to, kedy dojde do fondu žiadosť poštou doručená, nie kedy vy podáte žiadosť na poštu. Čiže musí byť reálne doručená do fondu. My sa snažíme väčšinou zhruba, keď je uzavretý termín toho 39., my musíme všetko skontrolovať, preveriť, nachystať rade fondu podklady, ale snažíme sa vždy do nejakých 2 týždňov, maximálne 3, tú radu zvolať a predložiť im žiadosti na schválenie. Vzhľadom k tomu, že už sme niektoré procesy zmenili a zjednodušili, lebo našim cieľom je vás nezahlcovať nejakými administratívnymi postupmi, tak vlastne my už po tej rade generujeme zmluvy, ktoré vám posielame priamo a už sú podpísané aj mňou ako riaditeľom. Čiže už je len na vás, kedy vy tú zmluvu si riadne prečítate. To teraz hovorím s plnou vážnosťou, lebo stretávame sa s tým, že nemáte čas ako študenti si prečítať tie podmienky, potom nastanú veľakrát tie zlé situácie, čiže naozaj prečítať zmluvu. Vy ju musíte podpísať, musí ju podpísať ručiteľ a tieto podpisy musia byť overené u notára.
Musí byť ešte taký sled tých udalostí, že vy ju musíte podpísať prvý a následne ručiteľ. Môžete ju podpísať spolu naraz pred notárom, ale nesmie sa stať, že ju najprv jeden deň podpíše ručiteľ a vy o 2 dní neskôr. Vtedy je zmluva pre nás neplatná a musíme celý kolobeh opakovať na novo a sa to celé predĺžuje. Čiže vraciate nám podpísanú zmluvu. Mali sme už také termíny, že niektorí klienti to stihli do týždňa, a my sme im vlastne do ďalšieho týždňa vyplatili peniaze, lebo máme taký proces nastavený, že keď nám príde zmluva už podpísaná a je správna, my ju v daný týždeň zverejníme a následujúci pondelok robíme vyplácanie pôžičiek, ale keďže máme štátnu pokladnicu a tak ďalej, lebo však verejné zdroje, je tam nejaký posun 24 hodín. My keď urobíme úhrady v pondelok, podľa vašej banky vy máte zhruba v stredu peniaze na účte. Čiže my sme tie procesy už nastavili tak, že vy sa viete dostať k peniazom relatívne rýchlo. Nám zákon hovorí nejaké maximálne lehoty, 60 dní a tak ďalej. Ale reálne najrýchlejšieho klienta sme zatiaľ mali, že do 2 týždňov. Veľakrát sa nám to stalo práve pri zahraničných a excelentných pôžičkách, kde naozaj tí klienti potrebovali tie peniaze kvôli školnému. Škola im neumožnila nejaké pozdržanie, že už je zapísaný a nezaplatí, tak potom ho vyradia zo školy a tak ďalej. Čiže my naozaj sa snažíme vám tie peniaze dať. A tu ešte by som poradil takú jednu vec. Vy potrebujete ručiteľa. Väčšinou to bývajú vaši rodičia. Vy keď odchádzate do zahraničia a viete, že môže nastať problém s podpísaním a s overením zmluvy, tak vám odporúčame splnomocniť vášho rodiča na všetky úkony, a tým pádom on vie za vás podpísať zmluvu a s nami komunikovať. Je to legálne, je to v poriadku, ale musí mať od vás plnú moc, ktorú nám potom on priloží. Tiež tá plná moc musí byť overená, viete urobiť dopredu, ale nemusíte sa potom stresovať, že neviete overiť zmluvu v Amerike, neviem kde, v Londýne, alebo proste v Írsku a tak ďalej, v Holandsku, že máte s tým nejaký problém a ešte ste tam len na začiatku a ešte fond vám naloží nejakú robotu navyše. Preto odporúčame, ak to nestihnete do vycestovania vyriešiť, splnomocniť vášho rodiča alebo osobu, ktorej dôverujete na všetky právne úkony vo vzťahu k fondu. Toto tlačivo máme na stránke, veľmi vám uľahčí akýkoľvek život a administráciu potom do budúcna. Čiže to je taký ten scenár. Maximálne sa dostanete k peniazom do 60-74 dní. Hovorím, rekord bol zhruba 2 týždne od schválenia. Toto je taký posledný slajd, potom už možno, že skôr prejdeme na tie otázky, odpovede. Ja som to zámerne nazval, že zákon hovorí o tých povinnostiach. Ak si zoberiete tú študentskú pôžičku a splníte si tie povinnosti včas, tak budete mať výhody. Dokonca sa vám môže pôžička ponížiť napríklad o percento v rámci 1 roka. Ak budete na Slovensku, budete tu mať nejaký príjem ako študent, čiže máte trvalý pobyt na Slovensku a tak ďalej. Čiže viete mať ešte benefit, lebo celý ten zákon o fonde je o tom, že zmysel je, aby ľudia získali kvalitné vzdelanie, dovzdelali sa v zahraničí, priniesli know-how na Slovensko a tu tá naša spoločnosť proste rozkvetala. Lebo ak majú mladí ľudia odchádzať preč a proste aj tá vzdelanosť celkovo, tak potom s tou našou republikou to vyzerá nie moc pozitívne. Čiže aj ten náš cieľ je o tom podporiť vás, dať vám dobrý mechanizmus, ale naozaj by sme boli radi, keby ste sa vrátili späť a pomohli nám tu budovať tie krajšie zajtrajšky a preto chceme vás zvýhodniť, čiže dať vám nejaké benefity. Pri tej excelentnej, keďže naozaj vám chceme dať veľké peniaze a idete študovať naozaj na top excelentnú školu, tak ak nesplníte tie požiadavky, tak tam už, a je to vaša povinnosť, lebo je to v zmluve napísané, tak tam by som to možno povedal, že už je to možno ako nejaká sankcia. Vy keď pôjdete na excelentnú vysokú školu a hovoril som o tom, že vám ponúkame výhodný 4% úrok, teraz hovorím ako nejaký marketér, ale nevrátite sa na Slovensko, nebudete tu mať trvalý pobyt alebo nebudete tu zarábať, tak bohužiaľ ten zákon je postavený tak, že my vám tú úrokovú sadzbu zvýšime o 2%, čiže zrazu je to 6%, lebo ste sa nevrátili na Slovensko. A myslím si, príde korektné vám to povedať na začiatku, nie len o tom, že zoberte si peniaze, super úroky a tak ďalej,
Je pravda, že možno sa vám to oplatí zostať v zahraničí, lebo budete tam mať lepší príjem, kvalita života bude úplne iná. Všetko berieme, ale v tom prípade my sme vás podporili, vy ste sa vzdelali, nepriniesli ste to bohatstvo k nám naspäť do krajiny, čiže za to vás bohužiaľ ten zákon Slovenskej republiky bude sankcionovať. Poviem to tak priamo a otvorene. Takže ja sa ospravedlňujem, bolo v mojom cieli sem spísať také ešte názorné, presné tie sankcie a výhody. Dohodli sme sa, že ja ich doplním a vieme vám ich potom poslať. Určite sú aj na webe našom, sú napísané aj v zákone. Uvedomujem si, že zákon je písaný právnickou rečou, čiže treba mať na to čas a náladu, aby to človek pochopil, ale aspoň takto slovne sme vám to chceli priblížiť, že jedna vec je požičku dostať, druhá vec je mať na ňu potom splácať, ale ešte stále sú tu aj nejaké povinnosti na vašej strane oznamovacie, ktoré keď si nesplníte, tak potom prichádzajú zo strany fondu aj nejaké sankcie, poplatky, pokuty alebo zvýšené úroky, čo môže niekomu za to stať, hej, ale nepoteší to. Takže za mňa asi toľko a teda dávam slovo ostatným. Dobre, ďakujeme zatiaľ veľmi pekne za prehľadnú a jednoduchú, stručnú prezentáciu. Myslím, že to dosť veľa napovedalo už teda do toho ďalšieho jednania. My máme zo pár otázočiek, ktoré nám tak prišli ešte predtým, takže kým sa aj naši posluchači tuto osmelia a napíšu nám do Q&A, tak v podstate možno aj na také zhrnutie spoločné si môžeme povedať, že kedy začať teda tú pôžičku riešiť. Lebo toto je vlastne otázka, s ktorou sa stretávame pomerne často. No, ja by som teraz možno aj takú vec vám odporúčil, že čím skôr, tým lepšie. Minimálne v tej fáze, že pokiaľ máte akékoľvek otázky alebo chcete si byť naozaj istý v krámflekoch, ako sa hovorí, tak vidíte tu takýto mail, že info@fnpv.sk. My v zásade teraz ukončujeme všetky predchádzajúce výzvy akademického roku 23-24 a ideme sa chystať na ten nový akademický rok. Čiže istým spôsobom môžem povedať, že taká hektická administrácia u nás teraz nie je. Čiže máme veľmi dobrý priestor na to, ak máte akékoľvek otázky, kedykoľvek, tak vám vieme pomôcť, vieme vám ich zodpovedať a vieme sa s vami pripraviť na ten čas, kedy to bude, poviem, že veľmi aktuálne, aby ste potom nemuseli strácať čas, mali už zodpovedané nejaké veci, poprípadne prichystané, ako tu a plná moc, alebo tieto, že keď už odchádzate do toho zahraničia. Čiže poviem, úplne ideálny priestor, máj, jún, júl, dotazovať sa, pýtať sa. Dobre, máme všetko napísané v zákone na webe, ale uvedomujeme si, že niekedy to pochopiť máme aj my problém, čiže je jednoduchšie sa opýtať, kto sa nehambí, tak dostane odpoveď a my vám veľmi radi pomôžeme s akoukoľvek otázkou, s akýmkoľvek dopytom. Takisto vás vieme pripraviť na to, že čo všetko taká žiadosť bude obsahovať. Ja by som ešte možno, že takú jednu vec povedal, že my momentálne na webe máme žiadosti, ktoré sú urobené ako elektronické, dajú sa vyplňať proste PDF-ka, sú tam všetky náležitosti, ale zatiaľ aj s ministerstvom školstva máme v pláne prejsť na nový informačný systém. Je taká vízia, že od toho septembra by už mal fungovať. A práve toto môže spôsobiť aj nejakú mieru hektiky, stresu a nadmiernej dynamiky, keď to tak slušne poviem. Čo znamená, že zrazu už klient, študent sa dostane do nejakého elektronického prostredia, ktorému nebude rozumieť, lebo fond nikdy v takom doteraz nerobil, iba bola papierová žiadosť. Čiže povieme veľmi dobre komunikovať, keď tak s fondom už máj, jún. Usmerníme, minimálne nadviažeme nejaký kontakt, komunikáciu. Pre vás tu bude menej stresové, budete nás nejako poznať a takisto aj my vám budeme včas vedieť čokoľvek poradiť, nasmerovať vás, čo vypísať, ako vypísať, na čo nezabudnúť a tak ďalej. Čiže
sme nachystaní odpovedať na otázky. OK, to je výborné. Spomínali sme tu trošku tú nejakú administratívnu náročnosť. Takže čo zhruba sú nejaké povinné prílohy tej žiadosti? Alebo že keby sme si to tak akože v skratke povedali, že aké ťažké je to administratívne zvládnuť. Úplne Ja nechápem, sa že to možno, môže že byť. opýtam aj takto. Nemám problém teraz napríklad zapnúť takú žiadosť. Vieme si ju veľmi rýchlo preskrolovať a v prípade aj všetci aspoň účastníci uvidia, že ako tá žiadosť vyzerá. Aj keď bude zmena systému, budú to tie isté kolónky, len to bude v nejakom webovom prehliadači, čiže nebudú tam nejaké nové veci. A ak by tam niekoho niečo zaujalo, tak si to vieme aspoň zodpovedať. Čiže možno, že ak súhlasíte, tak ja si to aspoň hneď takto nachystám. Kľudne si to nachystajte. Ja možno teda využijem, že tu máme z fondu aj pani Kasákovú a budem sa jej pýtať ďalej, kým si to pán riaditeľ nachystá. Bavili sme sa o tom teda, že fond má samozrejme nejaké obmedzené limity finančné na to, koľko pôžičiek alebo koľko študentov vie podporiť. Vedeli by ste nám možno povedať, že samozrejme absolútne sa nedá predpokladať, koľko študentov požiada o túto pôžičku tento september, ale že z toho minulého roku, že aká bola zhruba úspešnosť? Ja neviem, 2 z 3 dostali, 3 zo 4. Vedeli by ste nám možno takéto niečo? Zhruba asi, že ako veľmi s tým tí naši študenti vedia možno počítať alebo nepočítať, že takéto niečo dostanú, alebo to dostane 1 z 10. Ako to bolo v minulom roku? Tak v minulom roku sme vlastne, myslím, že uspokojili, keď môžem povedať, ak sa nemýlim, tak možno 8 žiadateľov z 10. Ak teraz súhlasí so mnou pán riaditeľ, že vlastne tie pôžičky sme poskytli skoro všetkým, ktorí si žiadali, bolo dostatok finančných prostriedkov. A vlastne to neposkytnutie tým žiadateľom bolo z nejakých dôvodov, že proste nesplnili, dajme tomu, nejaké podmienky, alebo proste nedoložili všetky veci, ktoré mali doložiť k žiadostiam. Ale ja si myslím, že to uspokojenie tých žiadateľov bolo možno 90%, 95%. OK, Ako, tak to je veľmi ja by som naozaj dodal, že je rozdiel medzi tým excelentným, lebo tam to bolo vypísané iba prvé kolo a tam sa tie peniaze naozaj minuli. To boli tie excelentné pôžičky okolo 20, 30, 35 do 40 tisíc. Tam ten dopyt bol veľký, ale naozaj vyšlo to tak, že možno, že my sme podporili, dali sme 800 tisíc zhruba, nejakých 35-40 ľudí, no z tých 35-40 ľudí k tomu nejakých do 10 sme zamietli, ale veľakrát aj kvôli tomu, že nesplňali zákonom predpísané povinné náležitosti, čiže nemali na to de facto nárok zo zákona. Boli aj takí klienti, ktorí si to rozmysleli, že napríklad našli iné financovanie, iné zdroje, tak boli síce schválení, ale nakoniec sa tá zmluva nepodpísala, čiže kontrakt nebol dokončený. Čiže bola aj skupina ľudí, ktorých si to rozmysleli. No a naozaj, tak ako povedala Danka, pri študentoch sme nikoho nezamietli z dôvodu nedostatku finančných zdrojov. Hej. Je ale pravda, že tak ako už teraz ide nejaký trend, že sme si pozreli nejaký vývoj, tak je pravda, že v tom ďalšom akademickom roku už to asi nebude pravda. Že tam už naozaj pôjdu aj tie kritéria na uprednostnenie, čiže napríklad sociálny status, nejaké ďalšie veci, študijný priemer a tak ďalej. Takže tam už pôjdeme, lebo už napríklad pri pedagógoch a stabilizačných pôžičkách, čo sú sestry, tak tam už sme začali pred zimou tieto kritéria uplatňovať a naozaj sme museli zamietať ľudí aj z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov. Je pravda, že není to zase nejaké veľké číslo, ale už sa to objavuje. Čiže ak by sme to mali nejako zovšeobecniť, tak naozaj dajme tomu, že 7, 8 z 10 tú pôžičku dostanú, ale samozrejme záleží to aj od dopytu. Je to ťažko predikovať.
Dobre, tak poďme teda sa veľmi rýchlo vrhnúť na to, lebo sa už nám tu aj nakopili nejaké otázočky, tak aby sme to stihli zodpovedať. Tak poďme sa... Dobre, čiže tá žiadosť je rozdelená do základných údajov. Prvé je pole, že žiadateľ, čiže ako vidíte všetky osobné údaje. Je to dôležité preto, že tieto osobné údaje sa preklapajú do zmluvy. Čiže tak, ako sú vyplnené tu, my vyplníme zmluvu, vytlačíme, podpíšeme a vám posielame. Ak je tu niečo nekorektné alebo zavádzajúce, tak na konci je čestné prehlásenie o pravdivosti, čiže napríklad my na to aj niekedy prídeme, hej, že zlý IBAN alebo niekto proste si niečo chcel prilepšiť, tak už sme došli aj na také veci, že sme identifikovali ako keby ľudí, ktorí neboli úplne korektní voči nám, ale je to naozaj dôvod na to, že tieto všetky údaje sa preklapajú do zmluvy, čiže sú záväzné a slúžia na komunikáciu s fondom. Preto je tu kontakt, e-mail, telefón a tak ďalej. Druhá časť hovorí o tom, že je to pôžička, čiže koľko peňazí chcem, hej? Koľko chcem splácať, dĺžka splatnosti. A tuto vidíte, že dátum predpokladaný dátum štátnej skúšky. Je to preto, že vy ste napríklad v 2. ročníku, máte 4-ročného bakalára, nikto od vás nechce, že to musí byť na betón presný termín. Je to tak, že keď sa nič závažné nestane, tak áno, vtedy cca skončím. Je to mesiac, lomeno rok, čiže máj, jún, apríl. To už viete podľa vašej školy, že kedy sa tam dejú štátnice. Je to aj z toho dôvodu, že my to dáme do systému. My vás potom proklientsky upozorníme na to, že pozor, blíži sa koniec vášho štúdia, splňte si vaše povinnosti, aby sme vás nemuseli sankcionovať. Hej? Čiže je to aj pre vašu ochranu, aj pre našu nejakú kontrolu. Dobre. Ja možno, ak vám do toho viem rovno skočiť, lebo to nadväzuje na nejaké otázky, ktoré tu Dobre, mám. jasne. Tak, Peťo sa pýta, či je možné podať naraz aj študentskú, aj excelentnú pôžičku, alebo teda žiadosť o aj excelentnú, aj študentskú. To znamená, že ak by nedostal tú excelentnú, pretože je tam väčšia limitácia, čo sa týka objemu peňazí, tak aby mal možno nárok dostať aspoň tú študentskú. Hej. Takto, zákon hovorí, že so študentom môžeme uzavrieť v rámci roka iba jednu. A v zásade ide o to, že... Ale žiadosť môže dať na obidve. Môže, ale my napríklad pri týchto excelentných, a to sme si dali taký interný proces, aby sme zase boli proklientskí, ak si študent podá excelentnú a nevidú peniaze, alebo je mu zamietnutá, my mu rovno píšeme mail, že mu ponúkame študentskú a nech nám len napíše, že súhlasí, že ho preraďujeme do inej typy, lebo stále je to študentská pôžička. Není to pedagóg a tak ďalej, čiže je to jednoduchšie pre nás. Pre nás je to jednoduchšie aj v tom, že nemusíme evidovať dve žiadosti a spracovávať administratívne. V zásade takto sme vyriešili asi 3 alebo 4 klientov už tento akademický rok. Oni si zhodou okolností, ešte takáto dôležitá vec, ak si chcete pýtať pôžičku iba do 7,5 tisíca, nikdy si nepýtajte excelentnú, lebo je náročnejšia, sú tam horšie podmienky a je menšia pravdepodobnosť, že tú pôžičku získate. Čiže ak naozaj potrebujete peniaze do 7,5 tisíca, a to je jedno, že študujete na excelentnej škole, vám nikto nebráni zobrať si študentskú pôžičku. Ak ale niekto potrebuje viacej peňazí, 20, potom jasné, ak by mu to náhodou nevyšlo, my predtým, ako ho definitívne škrkneme, my ho proklientsky oslovíme, že pozrite sa, tu vám to z objektívnych dôvodov nemôžeme dať, ale vieme vás zaradiť do schvaľovania v tomto produkte, kde je maximálny strop 7,5 tisíca. Vyjadrite sa mailovo, písomne, či súhlasíte alebo nesúhlasíte s presunutím do iného produktu. Super. Takže stačí podať excelentnú, ak samozrejme študent má nárok na ňu a hlavne je prijatý na jednu z tých top 500 univerzít a v prípade teda neúspechu je prijadený. To je veľmi, veľmi dobré. Čo? Ešte možno, že ak dovolíte takú jednu vec, že veľakrát si študenti mýlia, že keď študujú na excelentnej škole, môžu si pýtať iba excelentnú. To nie je pravda. To je o tých peniazoch, o tej výške. A takisto ešte fond ponúka aj pôžičku bez rúčiteľa, čo vyzerá, že je to iba do 2000 eur. Ja som ju tu zámerne teraz nedával.
je bez ručiteľa, čiže je ju jednoduchšie získať, lebo nemusíte naháňať osobu, ktorá sa vám zaručí. Lenže bohužiaľ ona je zo zákona daná ako pre veľmi slabé sociálne skupiny. Čiže 90% ľudí, čo sa nás tam prihlási, my ich zamietame, lebo nespĺňajú sociálny status, že naozaj sirota, alebo že napríklad je teda z detského domovu, alebo napríklad z výkonu trestu prišiel taký človek, hej, a tak ďalej. Čiže aby si to ten klient nepomýlil, hej, čiže je to dôležité takto rozlišovať. A ak neviete, tak napíšte ten mail na info, my vám poradíme a povieme, že čo je dobré pre vás si ktorý produkt zobrať. Že lepšie s ručiteľom, ale kľudne nemusí to byť ani 7,5, kľudne to môže byť aj menej. Áno. Minimálna pôžička je 1 000 eur. OK. Čiže a zaokrúhlujeme ešte pôžičky na stovky, hej, čiže nemôže si niekto zobrať 782. Hej. Jasné. Čiže naozaj zaokrúhlujeme na stovky a minimálne je 1000 a maximálne podľa daného produktu. OK, dobre. Výborne. Takže máme tu ďalšie otázočky, ale poďme teda ďalej a v rámci teda tejto žiadosti a potom sa dostaneme ku zvyšku. Takisto vlastne tu je tá časť ručiteľ, to je to dôležité, lebo súčasť zmluvy je aj kolónka ručiteľ, lebo potom tie povinnosti preberá on. Je k tomu aj zvlášť príloha povinná, kde potom ten ručiteľ deklaruje svoj príjem. A to je pre nás dôležité, že ten ručiteľ musí, a to máme nejaké pravidlá, že aký ten príjem musí byť. Teraz je ten príjem dosť nízky, excelentov je 800 eur, tuším v hrubom, ak sa nemýlim, a pri študentoch 400. Ale poviem otvorene, že toto pravidlo sa bude meniť, čiže tieto hranice reálne stúpnú, takže to sa potom dozviete v tých pravidlách toho augusta. Čiže toto sú zase všetky osobné údaje o ručiteľovi kvôli tomu, aby sme vedeli nachystať zmluvu, vypísať, podpísať a vám doručiť. Potom ide čas informácie o vysokej škole, čiže názov vysokej školy, univerzity, potom fakulty, ak ste na fakulte pod nejakou univerzitou, samozrejme sídlo, čiže a ulica, súpisné číslo a tak ďalej. No a potom tuto je kolónka ešte, že štúdium. Čiže stupeň štúdia, v ktorom ste, prvý, druhý. Máme aj pre doktorantov, čiže môže byť aj tretí. Ročník, ktorý navštevujete, čiže v rámci toho stupňa, hej, dátum zápisu v akademickom roku, toto vidíte, že je žiadosť pre 23-24, čiže nová bude 24-25. Čiže aj aby sme vedeli, že kedy bol dátum zápisu, lebo môže pýtať aj študent, ktorý bude prvýkrát prvák, hej, že na vysokej škole. Tu je ale potom pozor, vážený študijný priemer, ak je to nováčik na vysokej škole, že ide do prvého ročníka, tak sa bere zo strednej školy. A ak je to vysokoškolák, druhák, tretiak a vyšiak, tak samozrejme z tej vysokej školy. Dĺžka štúdia, či je to riadna alebo nadštandardná, to znamená, že predĺžujete štúdium, formát denná, externá. Tým, že tá žiadosť taká všeobecnejšia, tak samozrejme, že denná a externá môže byť pre tie klasické študentské pôžičky. Pri tej excelentné musí byť zaškrtnuté iba denná. Ako náhle tu zaškrtnete externú, tak už nesplňate kritérium a je to dôvod na neschválenie takejto pôžičky. Hej? Tu sa možno ešte spýtam, že či to platí len pre univerzity, ktoré sú štátne, alebo to môže byť napríklad aj súkromná univerzita? Môžu to byť súkromné vysoké školy, univerzity, neštátne, štátne, je to jedno. Musí tam byť len akreditácia a kvázi ministerstvo školstva vydáva taký dokument, kde kvázi je to uznané, že to spĺňa kvality vysokej školy. Áno, ale zriaďovateľ nás nezaujíma. Poznám tento dokument a naši študenti vlastne dostávajú link aj na tento zoznam univerzít práve v predodjazdových materiáloch, ktoré vlastne vám všetkým potom posielame v rámci júna a júla, predtým než odchádzate. Ale teda ďakujem. Tuto, keď si pozrete, tak sú tu takéto ešte dve kolónky, že poberám sociálne štipendium a bol som stále študentom so špeciálnymi potrebami, to presne hovorí zákon. To už je potom časť aj tých uprednostňujúcich kritérií, ktoré sú na záver.
ale tým, že dávate to sem a niekedy to potrebujeme aj potvrdiť univerzitou, tak sa to tu objavilo. Je tu taká informácia, že údaj o súbežnom štúdiu, to je v prípade, že študujete 2 školy naraz. V zásade je to pre nás len taká doplňujúca informácia, lebo môžete na jednej škole skončiť, na druhej pokračujete. Pre nás je to dôležité, že stále máte štatút študenta, ktorý vám dáva isté zákonné výhody počas toho, ako ste reálne študent. Hej? Čiže ak študujete 2 vysoké školy, veľa ľudí sa nás pýta, že čo je primárna vysoká škola a čo je to súbežné. Nám je to jedno, to není o tom, na ktorú nastúpite prvú alebo nejak tak. Možno, že tak pocitovo, že toto je taká tá jasná ťažisková vysoká škola a tuto si ešte robím nejaké dovzdelávanie v rámci nejakého rozšírenia portfólia a tak ďalej. A takisto sa tam píše nejaký predpokladaný dátum štátnej skúšky, lebo pre nás je dôležité vedieť, či naozaj stále ste štatútom študent. Hej? Čiže to je pre nás to kritérium, preto takéto informácie tu zbierame. Dobre. A čo teda, aj je to otázka od Lukáša, že ak sa niekto rozhodne a občas sa to stane, život to jednoducho prinesie, že začnem študovať na vysokej škole, požiadam o pôžičku, tam je schválená, vyplatená, ale z nejakého dôvodu sa potom možno v tom školskom roku alebo v ďalšom rozhodnem, že jednoducho potrebujem to štúdium prerušiť, alebo jednoducho sa rozhodnem napríklad z toho zahraničia z nejakých dôvodov osobných vrátiť. Čo potom? Ako, keď napríklad stratím ten štát toho študenta? No, v zásade je to len jedna faktická vec a to je taká, že poprvé vy ste nám povinní to oznámiť a sú tam aj také ochranné lehoty, že napríklad ak ukončím štúdium riadne a bakalára, tak som 6 mesiacov v ochrannej dobe, kde sa má možnosť rozhodnúť, či pokračujem na druhý stupeň alebo nie. V tejto 6-mesačnej dobe tu ešte tú pôžičku nesplácam, ale musím dať dopredu vedieť, že som riadne ukončil školu. Hej. Ak ukončím inžiniera, tak mám 2 mesiace, ešte ochrannú dobu po skončení. Zas to musím na začiatku oznámiť, že zložil som štátnu skúšku, oznamujem vám to. Tým pádom by ten človek mal začať splácať, ale má 2 mesiace ochrannú dobu, až potom začína splácať. Ak sa rozhodnete školu prerušiť, alebo vás vyhodia, alebo chcete pauzu, to je úplne jedno, hej, takisto ste povinní nám to oznámiť. A takisto je tam 2-mesačná ochrana, ešte taká lehota, ale potom musíte splácať. Vy kľudne môžete urobiť to, že ste na bakalárovi, druhý ročník, náročné štúdium, neviem čo, poviete si, že alebo nedáte skúšky, to je úplne jedno. Ten dôvod my neskúmame, tu nejde o to, aby sme vás teraz hodnotili. Vy nám len oznámite, že ste zanechali štúdium z nejakých dôvodov, prerušené a tak ďalej. My to zaevidujeme, máte tu 2-mesačnú ochrannú lehotu, následne ste povinní začať splácať pôžičku, ale napríklad si poviete, dobre, vyhodili ma zo školy, to bol môj prípad, dokonca som mal aj študentskú pôžičku, urobil som príjmačky na novo, pol roka som bol mimo, hej, dostal som sa na Senát štúdium, zase som dal informáciu fondu, stal som sa študentom, zase mi platil odklad, čiže som nemusel splácať tú pôžičku. Hej, bol som na architektúre, 6-ročné štúdium, po 3. ročníku ma vyhodili, rok som musel byť doma, ešte som urobil takú vec, že som sa dal na pol roka na strojarinu kvôli telesnej, takže zase som bol študent, hej, ale pol roka som študent nebol, čiže som splácal, potom som sa dostal a pekne som zase mal odklad. Zo zákona vám 7 rokov máte nárok na odklad, čiže a ten odklad sa ráta, odkedy dostanete od nás pôžičku, nie odkedy ste nastúpili prvýkrát do školy. Hej, to znamená, som tretiak, dostal som v tretiaku pôžičku, od toho dňa mám nárok 7 rokov počas študovania neplatiť splátky. A môžem to mať naštandardné. Hej, ani nemusím prerušiť, len mám tie kredity rozdelené inak, takže naťahujem si to štúdium. Môže sa stať, že ešte stále to nedoštudujete, lebo ste väčší študent, 10 rokov, ale uplynie vám 7 rokov, ste študent, ale uplynulo 7 rokov, musíte začať splácať tú pôžičku a je tam tá povinnosť toho oznámenia. Čiže jediný dôvod to má len o tom, alebo dopad to,
že keď nie ste študent, tak musíte začať splácať pôžičku. A tam je len o tej korektnosti, že keď nám to poviete včas, tak máte dvojmesačný odklad alebo polročný, záleží od toho stavu, aký tam je. OK. Takže v podstate plynie tam tá ochranná lehota tých 2 mesiacov a odkedy študent prestane byť študentom, ale opäť, keď začne študovať, tak jednoducho sa to splácanie preruší a Áno. opäť jednoducho môže benefitovať. A čo je ešte dôležité, že preruší sa aj úročenie, pokiaľ je študent na vysokej škole. Hej? Čiže vtedy sa vám nenabalujú ani úroky, ani nič. Môže byť ešte taká vec, že študujete, skončíte, začnete splácať a napríklad dámy idú na matersku. Alebo môžu ísť aj už páni, hej, to je jedno. Vtedy máte takisto nárok na odklad. Vtedy nemusíte splácať istinu, ale sa vám iba splácate úroky. Je to na vás, že či to cash flow vám vychádza, vtedy je zase od nás, alebo dlhodobá PN-ka, hej, že náhodou sa niečo stane. Alebo dokonca idete na úrad práce, že ste nezamestnaní, tak v týchto prípadoch máte nárok na odklad splácania istiny, ale úroky musíte splácať. Okay. Čiže tým, že sme zriadení zo zákona, tak naozaj tam dbáme aj na také, že nie sme teraz ako banka, že dobre, dáte si žiadosť, posúdime, zamietneme, ale reálne zákon presne hovorí, na čo ten klient všetko má nárok. A v ktorých situáciách. Ja len ako poviem tak, keď sa vám stane akákoľvek významnejšia situácia v živote, je lepšie nám napísať a opýtať sa a my vás usmerníme a väčšinou z toho vidíte lepšie, ako keď si myslíte, že tak nepoviem alebo proste neviem čo. Čiže ak sa fakt niečo významné stane, vyhodia vás zo školy, prerušíte školu, idete na matersku, ste dlhodobo PN, vyhodia vás z práce. To sú všetko dôvody na to, aby ste nám dali aspoň informáciu a my vám vieme pomôcť. OK, super. Dobre, takže ešte máme tu niečo k tej žiadosti? No, tu už je len tá posledná časť, kde sú tie kritériá na uprednostnenie a potom také vyhlásenie a podpis žiadateľa. To je o osobných údajoch a tak ďalej, kde sa to akože završuje, ale tu sú tie uprednostňujúce kritériá, ktoré keď zaškrknete, tak samozrejme potom je tu zoznam príloh, ktoré vlastne, to nestačí len nám zaškrknúť, že vyhlasujem, že som mal v predchádzajúcom akademickom roku priznané sociálne štipendium, my potrebujeme aj doklad. Hej? Ale čiže je to potom tu príloha, ktoré vám dá potvrdené študijné oddelenie. My sme zámerne tú žiadosť urobili tak, a hlavne aj kvôli času, že vy tú žiadosť nám viete zaškrknúť, všetko hore vypísať, poslať do toho termínu, napríklad toho 39. Hej? A keď budete s nami komunikovať, tak my vám ešte stále dáme 10 pracovných dní na to, aby ste nám niečo z týchto potvrdení doposlali. Lebo uvedomujeme si, že niekedy študijné oddelenie, hlavne v zahraničí, môže to dlhšie trvať a tak ďalej. Čiže nechceme vás diskvalifikovať, že to nestihnete do podania žiadosti. Hej? Preto je tá žiadosť urobená tak, že väčšinou v tej žiadosti netreba nič potvrdiť, ale keď už na to chcete mať nárok, tak nám to musíte deklarovať tou prílohou. A my tú prílohu, pokiaľ nestihnete dať v žiadosti presne do toho termínu, tak sme ochotní ešte prevziať do 10 kalendárnych dní od uzavretia toho termínu. Máme tam také pravidlo, že my keď si všimneme, že tá žiadosť to neobsahuje, tak my napíšeme ten e-mail alebo zavoláme, že halo, ale niečo nám tu chýba a môže to vyvolať problém, tak zisťujeme. Hej. Pokiaľ ten klient s nami nekomunikuje, ubehne 10 dní, zamietame, nesplnil, nedoložil, ale pokiaľ komunikuje a doloží, tak samozrejme, že nikoho nevyradíme. Naším snažením je tých klientov, študentov naozaj podporiť. Prílohy teda treba posielať poštou fyzicky. Ide o to, že ktoré, ak sú tam originály, že napríklad potvrdzuje to daňový úrad alebo niečo, tak áno, ale niektoré stačia aj e-mailom. To si potom vieme vykomunikovať. Ešte, ak sa môžem vrátiť jednou otázočkou, celkom dobrý point mal Peťo.
Tuto vlastne na tejto strane sa vyplňal ten vážený študijný priemer. Ste to tu pekne naskrolovali, teraz to bolo na tej druhej strane dole. A teda ak sa bavíme o prvákoch, ktorí teda idú prvýkrát na univerzitu a berie sa teda ich študijný priemer zo strednej školy, berie sa maturitný priemer alebo sa berie priemer z, ja neviem, koncoročného vysvedčenia z maturitného ročníka alebo sa berie priemer za všetky roky, alebo ak neviete, tak skúsime potom možno odpovedať Peťovi. Hej, no takto vám z fleku neodpoviem. Určite viem, že to nie je priemer za všetky roky, ale reálne teraz váham, že či je to maturita alebo ročník. Hej, to som si není istý. Je to ale uvedené v postupoch, takže vieme na to odpovedať samozrejme, že si to potom vieme zodpovedať. Zistiť, OK. Takže Peťo... Ale není to určite teraz, že všetky 4 roky zo strednej, alebo nedaj Bože z 8-ročného gymnázia, alebo nejak tak. Čiže je to vždycky za predchádzajúci akademický rok. Takže buď to bude maturitné vysvedčenie, alebo to bude koncoročné vysvedčenie z maturitného ročníka. Asi jedno z tých dvoch. Hej. OK, dobre. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za aj ukážku tejto žiadosti. Ja sa teda teraz vrátim naspäť ku otázkam, ktoré tu ešte stále máme. Sú tu vlastne také zo dve technické ohľadom teda aj tej úrokovej sadzby, ktorá tu bola teda spomenutá. Že či vlastne spomínali ste na začiatku tej prezentácie, že aktuálna situácia a teda aj tá úroková sadzba sa dotýka úrokovej sadzby, ktorú stanovuje aj Európska centrálna banka a potom sa to nejako počíta. A momentálne je to teda 4%, čo je tá najvyššia. Ale je možné, že sa táto úroková sadzba počas doby splácania môže meniť, respektíve znížiť? Takto, samozrejme, že áno. Ja len poviem, že napríklad ešte pred 2 rokmi bola 3,5%, predtým bola 3, 2, dokonca aj 1%. Hej. Záleží to naozaj od toho vývoja. Nám presne zákon hovorí, ako to máme vyrátať. Ten koeficient sa odrátáva vždy od centrálnej banky. Čiže dá sa povedať, že reálne sledujeme ako keby komerčný trh. Zákon ale hovorí, že pokiaľ by tá situácia bola taká zlá, ako je teraz, hej, že napríklad bezúčeláky sa pohybujú 10-12%, tak naše pôžičky nikdy nemôžu ísť viac ako 4. Samozrejme, že fond a rada fondu je naladená tak, že my nemáme teraz záujem zarábať na študentoch. Hej. Čiže my sa vždycky snažíme priblížiť tej realite, a pokiaľ ten výpočet dovolí nižšiu sadzbu, tak my ju upravujeme. Tu je ale teda dôležité ešte povedať jeden taký fakt, že klient s nami uzatvára vždy zmluvu na danú pôžičku. Som študent a zoberiem si napríklad tú študentskú pôžičku, tú klasickú, za 7,5. Hej, zoberiem si ju teraz za 4% úrok. Som študent prvák a mám 6-ročnú školu, a rozhodnem sa zobrať ďalšiu pôžičku v poslednom ročníku, tiež 7,5 alebo 5, to je úplne jedno. Ten zákon je nastavený tak, že my tie pôžičky zlúčime dohromady, lebo oni sa de facto počas toho splácania ešte ani nesplácajú, teda počas toho štúdia. Čiže vlastne nová zmluva nahradí tú predchádzajúcu a môžu sa stať dve veci. Momentálne sa stali našim klientom, skôr poviem, že negatívne, lebo možno, že si zobrali pôžičku pred 4 rokmi ako študenti a mali ten úrok 3%, 3,5%. Ale zobrali si ako pôžičku aj tento akademický rok a im sa tá úroková miera zmenila na 4%, lebo nová zmluva prevzala všetky pravidlá. Ako náhle už začnete ale splácať, že už nie ste študent, tak tie úroky sú fixné na celú dobu. Hej? Ale môže sa stať, že teraz si niekto zoberie pôžičku za 7 000, 4% úrok v prvom ročníku, zoberie si za 5 rokov ďalšiu pôžičku, ale tá ekonomická situácia sa tak zmení, že zrazu fond bude mať 2% úroky. Hej? Tak s tou novou pôžičkou si zmení úrokovú sádzbu na všetky pôžičky, ktoré si predtým zobral. Lebo
ten zákon je nastavený tak, že vždy nová pôžička pod seba zahŕňa staršie pôžičky a staré zmluvy sa rušia a vytvára sa nová. Tak je postavený zákon pri študentských pôžičkách. Neviem, či sa rozumieme. Ja som teda porozumel. Inými slovami, ak si zoberiem tento rok študentskú pôžičku, tak jednoducho na celú dobu tých 10 rokov toho splácania mám rovnaký úrok a Áno, ten sa nemení. áno, Mení sa len v prípade, že si zoberiem novú pôžičku a tá nová pôžička bude s inými podmienkami ako áno. tá, ktorú som si zobral teraz. Hej. V zásade nemôže sa stať, že to bude horšie, lebo teraz sme v tom píku 4%. Môže sa stať, ale že to bude možno lepšie, alebo to bude rovnaké. Hej. Ale tí klienti, ktorí boli u nás už dlhodobejšie a naozaj tá ekonomická zmena bola na tento a minulý rok sa zásadne menili všetky úrokové sadzby a tak ďalej, čiže naozaj ten nárast tam bol, tak sa stalo, že sme mali klienta, ktorý si zobral prvú pôžičku s 2% úrokom, teraz si zobral so 4%, ale de facto suma pôžičiek predtým 5 000 a teraz 7, tak reálne bude splácať 12 000 so 4% úrokom na 10 rokov, kedy skončí štúdium. OK. Pani Kasáková chce ešte možno niečo doplniť k tomuto, k tejto otázočke? Viete čo, ja by som sa chcela vrátiť ešte k tej predchádzajúcej, ak môžem, lebo našla som ten študijný priemer, na ktorý sa vlastne sledovateľ pýtal, čiže jedná sa o maturitné vysvedčenie v prípade žiadateľov v prvom roku prvého stupňa vysokoškolského štúdia. Výborne. Super, ďakujem. A opäť ešte možno nadviažeme na túto problematiku jednou otázkou od Mareka, že keď niekto študuje IB, to znamená International Baccalaureate, to je vlastne typ stredoškolského štúdia, kedy nedostáva maturitné vysvedčenie, ale dostáva IB diploma, ktorý je uznávaný ako ekvivalent toho. Tak toto je už asi taká dosť špecifická otázka, s ktorou asi by sa Marek najlepšie obrátil priamo na vás. Jediné, čo sme zatiaľ zažili, že sme si pýtali metodické usmernenie od ministerstva školstva na prepočet napríklad bodov na známky a takéto veci. A potom sme postupovali podľa toho, hej, lebo sú proste školy a krajiny, kde sa hodnotí inak, nie klasickým známkovaním a potom aj ten priemer sa vyratáva úplne iným spôsobom. Takže sme hľadali nejaké metodiky na to, ako urobiť nejaký prevodník a tak ďalej. Hej, akože ono aj keď študujete v zahraničí, tak aj váha kreditu je úplne iná na Slovensku, ako mne sa to stalo vo Florencii, že tam došli sme sem a mali problém nám proste uznať kredity, lebo boli úplne iná obťažnosť, iná alokácia hodín a tak ďalej. Čiže museli sme potom hľadať rôzne metodiky, takže snažíme sa nájsť vždy spôsob tak, aby sme vedeli dojsť k nejakej vzájomnom súlade a pochopení a teda, nechcem povedať, že úplne že na silu vyhovieť, ale akože naozaj našim zmyslom a účelom to nejako uzavrieť. Jasné. Takže Marek, odporúčam za IBčka samé sedmičky, tým pádom to určite budú jednotky po prepočte a budeš to mať bez problémov. Dobre, stále tu ešte máme kopu otázok, tak poďme teda na ne. Sme veľmi radi, že vás táto téma zaujíma a že môžeme do toho priniesť trošičku svetla. Takže o fixácii úrokov sme sa bavili. Ako je to možno ešte, opäť Marek sa pýta, že či teda ten úrok 4% je, keď sa vráti na Slovensko a začne teda na Slovensku pracovať po skončení štúdia. Toto vlastne Tam je to v zákone napísané tak, že je tam niekoľko na výber možností. Jedna vec, že má trvalý pobyt na Slovensku, čiže dá sa to krásne urobiť tak, že stále mám trvalý pobyt u rodičov, spĺňam to, je to OK. Potom je tam druhá vec, že je teda daňovým poplatníkom alebo nejak tak, to znamená, že buď má nejakú dohodu, môže byť to o výkone umeleckého diela, môže to byť pracovná činnosť, môže to byť čokoľvek, už tedy je to splnené, alebo sa zdržiava na Slovensku aspoň 180 dní, aj nepretržite, alebo aj spolu. Čiže
Nie je to úplne také, že teraz musím všetko zahodiť v zahraničí a prísť sem a tak ďalej. Mhm. Je tam niekoľko vecí, ale naozaj je to o tom, že ak by sa chcel niekto úplne odstrihnúť, že zmení si trvalý pobyt, pracuje tam, nepríde na Slovensku aspoň na 180 dní a tak ďalej, tak samozrejme vtedy ide tam ten zhoršený úrok plus 2%, alebo v prípade študentskej pôžičky, ak sa to neudeje, tak není nárok na odpis 1% z istiny, že mu odpustíme nejakú časť tej pôžičky. OK, dobre. Stáva sa to, že študenti naši idú študovať do zahraničia, väčšinou možno do Dánska, do Holandska a tak ďalej. A na začiatku určitá pôžička môže byť skvelá, hlavne na ten rozbeh, že nemusia byť pod takým tlakom, napríklad aj čo sa týka brigád a týchto vecí. Ale veľa z nich potom sú veľmi šikovní a nájdu si brigádu, začnú zarábať, popri tom môžu poberať aj rôzne granty. Takže jedna otázka je, že či napríklad môžu študenti aj dobrovoľne splácať, alebo začať splácať aj skôr takúto pôžičku, ak jednoducho sa cítia na to finančne. No, zákon hovorí tak, že pôžičku je možné predčasne splatiť bez Mhm. sankcie, ale len vtedy, ak už sa začala splácať. To znamená, že to nie je študent, hej, že ten zákonný odklad pominul. Samozrejme, že viete ju splatiť aj ako študent, lebo proste sa vyskytla nejaká možnosť. Tam je ale Mhm. sankcia a tá sankcia je 2%, ak sa nemýlim, z celej istiny nesplatenej. Čiže keď si niekto zoberie 40 000 pôžičku, Mhm. je študent a chce ju splatiť že hneď z nejakého dôvodu, tak tam bude pokuta. Ja Mhm. preto normálne ako, a není to nič ani nezákonné, odporúčam vždy klientom, však aj tak pokiaľ ste študent, to nesplácate, ani sa vám to neúročí, čiže počkajte minimálne na prvú splátku, alebo to, že reálne napíšete fondu, že ukončil som vzdelanie, Mhm. hej, a vtedy ju môžete splatiť hneď celú. A nemáte žiadnu sankciu, žiadnu pokutu, proste nič. Mhm. A kvázi ani nemusíte platiť úroky, lebo to zaplatíte skôr, takže Jasné. teraz akože my keď sme boli na takom jednom stretnutí aj so študentmi, tak oni začali také úvahy, tak zoberiem si peniaze, hej, Mhm. do niečoho to zainvestujem, dám to na nejaké úložky alebo proste na nejaké terminované vklady. Urobím si také pôžičky, že každý rok si zoberiem jednu, tak 3 mi budú splácať v budúcnosti, lebo na tom zarobím, hej, Mhm. a mi to vráti. Čiže je to už o tej finančnej gramotnosti, že ako ten klient s tým naloží. Je to bezúčelové, okrem tej excelentnej za 40 000, čiže nám je to de facto jedno, že či to niekto použije na kúpu auta, alebo ide na dovolenku, alebo kúpi foťák, alebo notebook, alebo si zaplatí školné, alebo workshop, to je jedno. Mhm. Alebo keď je niekto tak, poviem, že finančne na tom dobre, že si 6 rokov zoberie 7,5 tisíca, dáva to do banky na nejaké úložky, lebo poviem, úroky sú aspoň lepšie ako inflácia, čiže sa mu to nezhodnocuje a zainvestuje, má z toho kaviareň a potom zo zisku si spláca pôžičku, prečo nie? Hej? OK. Tie motivácie môžu byť rôzne a naozaj na takých z tých stretnutí s tými študentmi veľakrát tá ich kreativita, by som to tak nazval, však super možnosť. Hej. Relatívne sa vedia dostať dobrým peniazom na čas, kedy sa neuročí a nemusia splácať. A Mhm. keď to vie niekto zhodnotiť, že nakúpi si nejaké kryptomeny alebo potom to dobré, alebo akcie a potom to predá, ako dnes ten svet je tak rozmanitý, že šikovným patrí svet, no. Jasné. Dobre. Je tu otázočka ešte od Mati. Spomínal som teda, že študenti môžu v zahraničí dostávať takisto možno od miestnej vlády, hej, nazvem to dánskej, holandskej, belgickej a tak ďalej, rôzne takisto benefity, aj študentské pôžičky, aj granty, na ktoré oni potom majú v princípe nárok, práve keď sú tam.
Ak som to správne pochopil, a to mi možno len potvrďte, tak vlastne táto študentská pôžička sa nevylúčuje so žiadnym takouto formou financovania, ktorú si študent vie zadovážiť ešte povedzme v tej krajine, kam ide študovať. Nie, toto je úplne samostatný mechanizmus. Dokonca poviem, je tak výhodný, že ani sa nezapisuje do úverových registrov. To znamená, že vy keď budete chcieť žiadať o hypotéku, je už po škole, tak banka nebude vedieť, že máte od nás, teraz to prestrelím, 6 pôžičiek po 7,5 tisíca. Mhm. Hej, a takisto my, keď vám dávame túto pôžičku, my nepreverujeme, či máte hypotéku. Mhm. Takže naozaj máme aj iné produkty pre pedagógov a tamto veľakrát je o tom, že si dofinancujú hypotéky, refinancujú časť hypotéky alebo refinancujú bezúčeláky. Proste naozaj tie naše úroky sú lepšie ako konkurenčné pri proste komerčných bankách. Takže je to už len potom o tom, ako ten človek vie robiť s cash flow, ako vie robiť, ako má tú finančnú gramotnosť a ako si to proste vyskladá, aby tie náklady optimalizoval na akékoľvek pôžičky alebo na fungovanie. Ale Mhm. nevylučuje sa to s ničím a ani keď to od nás dostanete, tak nikto o tom nebude vedieť, že máte u nás pôžičku. OK, dobre. Neovplyvní to nejaké ďalšie možnosti vaše. Dobre, ďakujem teda za potvrdenie aj tohto. Máte spýtať, či môže byť učiteľ živnostník. Asi tak predpokladám, že tu nie je problém, takže Maťka, Ja, áno. ja by som ešte možno aj doplnil, dokonca máme aj učiteľov, ktorí sú živnostníci, alebo im to potvrdzuje, že mali zamestnanie v Rakúsku, Mhm. alebo proste, že mimo. Čiže vôbec to nie je problém. Bude to zo závislého zamestnania, to znamená, že to potvrdenie dáva zamestnávateľ, alebo v prípade podnikateľa, živnostníka to dáva daňový úrad. Mhm. Dobre. A není problém, či je to Slovensko, alebo aj je to učiteľ zo zahraničia. Proste vtedy tie tlačivá sú iné, vieme si pomôcť, máme aj nejaké anglické verzie, nemecké, čiže nie je problém. Dobre, ďakujeme pekne. Posledné dve otázočky zatiaľ. Tuto možno veľmi rýchlo, Laure, vieme odpovedať, že v prípade teda nedokončenia štúdia ostáva úroková sadzba rovnaká, ako aj keby teda školu Áno. dokončila alebo nedokončila. Nie sú tam žiadne postihy, hej, to môžeme asi veľmi Uh, rýchlo odpovedať. Tam len musím povedať to, že musí nám to oznámiť, musí začať splácať, lebo keď nám to nepovie a poviem, že my zistíme po pol roku, že už nie je študent a mala splácať, tak vtedy nabiehajú sankčné úroky a ešte aj zbytočné penále a pokuty. Čiže aby ten vzťah bol naozaj korektný, keď prerušíte školu alebo ju zanecháte, to je úplne jedno, ten úrok taký, ako tam bol, ostáva. Ale naozaj vás v dobrom prosíme, že proste dajte nám to vedieť, lebo my máme v žiadosti napísané ten predbežný dátum ukončenia štátnou skúškou, či je to bakalár alebo inžinier. A my sa tomu nejako držíme. My sme prepojení na centrálny register študentov na Slovensku, čiže my si robíme vždycky v nejakých mesačných, kvartálnych cykloch kontroly a nám vybehne, že niekto už nie je študent. Čiže my to potom zistíme, čiže nedá sa povedať, že by to niekto nezistil a v zásade tam tie premočacie doby sú tak dlhé, že ešte ten klient si vie celkom dobre zavariť, keď my zistíme po 3 rokoch, že nás chcel ako keby že obísť, tak potom na tom prerobí dosť. Mhm. Dobre. Máme tu zatiaľ poslednú otázočku od Násti. A vrátime sa možno naspäť ku žiadosti a prílohám, ktoré sú potrebné pridať k tejto žiadosti a hlavne teda pre univerzity zo zahraničia. Ak som to správne pochopil, potrebujeme od univerzity, na ktorú teda študent nastúpi, mať potvrdenie o zápise alebo o návšteve tejto univerzity. Nejaký confirmation of enrollment. Ja som dal teraz konkrétne žiadosť pre excelentné vysoké školy. Mhm. Tam je v zásade to, že pokiaľ je človek ide len do prvého ročníka, to znamená bol prijatý, tak nám v prvom rade treba, preskrolujem, tu je to aj napísané,
Pardon. No, ešte raz. Je to celkom čitateľné? Je to veľké? Je to výborné, môžem potvrdiť. Tuto už, mne sa to stráti, teda už to nevidím v celej šírke, v tejto veľkosti. Tak, toto asi je fajn. Dobre, však ide tu o tie, čiže povinné prílohy. Doklad preukazujúci štatút študenta v prípade bezúčelovej pôžičky. To je taká, že je to do tých 20 000 a to je len o tom potvrdenie, že už reálne na tej škole študujete, ste v druhom ročníku, v treťom a tak ďalej. Doklad preukazujúci prijatie na štúdium v prípade tej účelovej pôžičky. To znamená, že tam naozaj potrebujeme mať doklad, nejaký confirmation alebo proste čokoľvek, čo vám univerzita vydá. My si uvedomujeme, že to sú väčšinou už teraz elektronické maily. Čiže my potom pre takú verifikáciu úplne ideálne je, keď nám to pošle vaše študijné oddelenie a tá univerzita z mailu toho na nás, hej. Akceptujeme aj preposlanie, my potom akože spätne dopytujeme sa študijného oddelenia. Je to trošku náročnejšie, zdĺhavejšie, ale teda vieme si pomôcť. Je tam ale potom tým, že my sme zriadení zo zákona a de facto pre nás je dôležitý úradný jazyk slovenčina, tak my potom ako keby dávame k tomu, nepotrebujeme úradný preklad, môže ten preklad urobiť sám študent, hej, a dávať čestné prehlásenie o preklade. Je to z toho dôvodu, že naozaj my sme viazaní úradným jazykom, nie že by sme tomu nerozumeli, ale potrebujeme mať nejaký doklad, že ten študent preloží ten list akceptačný alebo proste potvrdzujúci o prijatí na štúdiu a pošle nám to s čestným prehlásením, že je to tam. Vyzerá to možno, že tak, že by nás niekto vedel oklamať. Nespochybňujem to, že nás nevie niekto v tom čase oklamať. My tie zmluvy máme ale postavené tak, že my kedykoľvek v čase vieme zistiť problém. To znamená, že aj tá univerzita, keby nám tú informáciu dala o rok, o dva, že taký študent u nej nebol, lebo uvedomujeme si, že zahraničné tá komunikácia môže byť niekedy zdĺhavá. Čiže my potom podľa zmluvy automaticky uplatňujeme inštitút neoprávnene vyplatenej pôžičky a tam ideme veľmi tvrdým spôsobom vymáhania, exekúciami a tak ďalej. Čiže my nechceme ísť teraz takým spôsobom, že vás budeme administratívne zahlcovať, že musí byť vytlačený papier oštemplovaný zahraničnou univerzitou a doručený do fondu. Čiže v tomto sme benevolentní, stačí na mail, potvrdenie, čestné prehlásenie preložené aj kľudne od klienta a tak ďalej. A my si to vieme skontrolovať a tá doba je tak dlhá, že my si kľudne počkáme rok, dva od oficiálnej odpovede tej univerzity a keď nám príde, že ste nás podviedli, tak my o to ako rýchla rota nabehneme do akcie a máme to späť. Takže ja verím, že naši študenti sú čestní v tomto a že toto nebude potrebné na takéto opatrenia siahať. Ale ďakujeme teda veľmi pekne aj za odpoveď aj na túto otázku. Takže... Ak môžem, lebo toto väčšinou bývajú tiež otázky, že doklad faktúra preukazujúca tú výšku toho školného, čo je tá podmienka tej účelovosti, tak my sme to nastavili tak a v zásade sme si tak aj vyložili zákon aj zmluvu, že študent je povinný predložiť na vyúčtovaciu faktúru o tom školnom do 30 dní od poukázania peňazí na jeho účet. Ale že tá faktúra bola zaplatená v auguste, v septembri a on pôžičku dostal na konci septembra, v oktobri, to vôbec nie je problém. Dôležité, aby na tej faktúre bolo uvedené, že to je školné za akademický rok, v ktorom má na to nárok, hej, a nikde není napísané, že on to mohol zaplatiť skôr, napríklad požičali mu rodičia peniaze, dostal študentskú požičku a potom im to vráti späť. Hej. Čiže tiež sme trošku toto uvažovanie vo fonde zmenili. Predtým to bolo striktné, že tá faktúra musela byť v odmedzi medzi schválením pôžičky a poukázaním, čo je nereálne, hej, keď vám proste v septembri, októbri a my vieme, že to potrebujete zaplatiť v auguste. Čiže urobili sme aj takýto posun v našej tom pochopení, že dôležité, aby na faktúre bol akademický rok, výška a doručíte nám ju do 30 dní od poukázania tých peňazí od nás ku vám. A kľudne to môžete zaplatiť v auguste, v septembri, na konci júla. Čiže viete si de facto refinancovať už to, čo ste niekde zaplatili. Hej? Čiže
Je to aj o tom. Tak to je skvelé, že ste takto vyšli študentom v ústrety, lebo mnohokrát univerzity to posielajú len proste v nejakom e-maili, ktorý je niekde datovaný a nejaká reálna faktúra k tomu nie je. Takže to je fajn. Dobre. Minuli sa nám otázky, neuveriteľné, ale myslím si, že sme tu zodpovedali obrovské množstvo vašich dopytov, aj teda, že sme sa aj ja teda osobne dozvedel kopu užitočných vecí, s ktorými takisto my budeme vedieť potom pracovať a pomáhať vám ďalej vo vašej ceste. Peťo píše, že sme boli super, takže my veľmi pekne ďakujeme a sme radi, že vás táto téma oslovila. Možno len na záver, ak máte ešte nejaké otázky. Čo sa týka štúdia, tak neváhajte napísať mne na juraj@cambridgestudy.com alebo mojej kolegyne Gretke na greta@cambridgestudy.com. Čo sa týka otázok na študentské pôžičky, tak tie by sme s dovolením možno prenechali na väčších odborníkov, ako sme my, a to je teda konkrétne pracovníci fondu na podporu vzdelávania. Takže neváhajte kontaktovať aj ich na info@fnpv.sk a určite vám teda radi odpovedia. Ako ste sa dozvedeli, tak v podstate už teraz má zmysel sa začať zaujímať o túto tému, pokiaľ jednoducho máte záujem a chcete si trošičku pomôcť. Tie začiatky štúdia v zahraničí aj z vlastných skúseností môžu byť náročné a môžete sa takto vyhnúť nejakému extra veľkému stresu. Sledujte nás aj naďalej, či už na našom TikToku, kde možno nenájdete také vážne témy ako študentské pôžičky, ale verím, že sa zabavíte. A všetky také aj vážnejšie, aj srandovnejšie témy nájdete aj na našom Instagrame s rôznymi praktickými radami, s kontentom od našich študentov zo zahraničia, s takeovermi, s našimi návštevami univerzít a škôl. Takže ak nás ešte nesledujete, tak určite nás hoďte nám follow. A my teda s dovolením možno dáme obsah tohto webináru aj na náš YouTube, kde teda takisto môžete sa dozvedieť spätne tieto informácie, ktoré s nami pán Janík a pani Kasaková zdieľali. Takže ja vám všetkým ďakujem veľmi pekne, že ste sa dnes prihlásili a držíme teda palce na vašej teda ceste. Veríme, že vám toto takisto pomôže sa trošku zorientovať a urobiť to správne rozhodnutie ohľadom výberu vysokej školy. Veríme, že v zahraničí. Takže ďakujem veľmi pekne pánovi riaditeľovi Fondu na podporu vzdelávania, že si našiel čas, že s nami pozdieľal všetky tieto cenné skúsenosti a rady a že sme veľmi prakticky vedeli odpovedať aj na vaše otázky a rovnako aj pani Kachakovej z fondu. Takže ďakujeme veľmi pekne. Rovnako aj my sa chcem poďakovať za túto možnosť a ja len poviem aj za mňa, že je to oveľa príjemnejšie takto nad konkrétnym problémom diskutovať otázky, odpovede a vám ich poskytnúť, ako možno, že len tak bezducho nachystať nejaké otázky, odpovede, ktoré možno nejak zbierame. Čiže pre nás je takáto forma veľmi vítaná, veľmi si to ceníme a tak ako sme povedali na začiatku, kedykoľvek, vždy lepšie je sa opýtať, či už ste našim klientom alebo chcete byť klientom. Ten, kto komunikuje, podľa mňa ešte nikdy zle nedopadol, takže budeme sa tešiť a prajeme vám hlavne v zahraničí veľa úspechov a aby ste naozaj dosiahli svoje vzdelanie a svoje túžby a sny a boli naozaj topka v tom, čom chcete byť. Takže ešte raz ďakujem. Ďakujeme krásne a teda zostaňte s nami naďalej v kontakte cez naše socky a ešte vám želáme krásne poobedie. Pekný deň. Dovidenia. Dovidenia.